Vitajte. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá vie potrápiť nejednu hlavu budúcich rodičov. Ako si vybrať ten správny prvý kočík? Áno. Podkladom nám je sprievodca výberom kočíka, ktorý vlastne zhrňa tie kľúčové veci. Presne. A cieľom je tak nejako preosiať tie všetky informácie a pomôcť sa zorientovať. Lebo tá ponuka vie byť, fakt zahlcujúca však. Je toho veľa, áno. A hneď na úvod je asi dobre povedať tú hlavnú myšlienku z toho sprievodca. Že neexistuje jeden univerzálne najlepší kočík pre všetkých. Ide o to nájsť ten, ktorý najlepšie sadne tej konkrétnej rodine. Jej rytmu, prostrediu, proste začať treba od seba. Presne. Ten sprievodca kladie dôraz na také, 3 kľúčové otázky. Mali by pomôcť zúžiť výber. Tá prvá sa týka terénu. Kde sa bude kočík najčastejšie používať? Áno, budú to hlavne mestské chodníky, alebo sa počíta aj s prechádzkami v parku, možno v lese, po horšom povrchu. To dosť napovie o tom, aké kolesá a aké odpruženia potrebujeme. A zaujímavé je, čo ten sprievodca vlastne naznačuje aj tak, medzi riadkami. Že to nie je len o tých extrémoch, že buď mesto alebo terén. Áno. Čo ak rodina žije v meste, ale cez víkendy radi chodia do prírody? Ten sprievodca tu vlastne nabáda zvážiť nejaký kompromis. Aha, jasné. Napríklad väčšie penové kolesá, ale s dobrým odpružením. Zvládnu oboje. Aj keď možno nie tak dokonale ako tie špecializované typy. Rozumiem. A tá druhá otázka, tá mierie na životný štýl. Áno. Ako často sa bude cestovať autom, ak sa bude často skladať a nakladať do kufra. No áno, tam je dôležité, aby bol ľahký. A skladný, jasné. Aby sa zmestil bez problémov. Alebo, naopak, ak sa plánujú skôr dlhé prechádzky. Vtedy sprievodca odporúča pozerať viac na robustnosť, komfort pre dieťa. A ten tretí okruh otázok sa týka obsluhy. Kto bude s kočíkom najčastejšie manipulovať? To je tiež dôležité. Ak treba chodiť po schodoch, tak každý ušetrený kilogram sa počíta, že? Presne. A sprievodca tu upozorňuje na taký kumulatívny efekt. Aj relatívne ľahký kočík, ak ho treba 5-krát denne vyniesť, je to záťaž. To áno. A je dôležité, či sa dá zložiť jednou rukou, kým v druhej je dieťa. Áno, tú situáciu si viem živo predstaviť. Nákup, dieťa a ešte ten kočík. Ten sprievodca tým vlastne rieši taký, dosť reálny stresový moment mnohých rodičov. Presne tak. Keď máme jasno v týchto bodoch, môžeme sa pozrieť na tie základné typy kočíkov. Taký najuniverzálnejší pre novorodenca je asi kombinovaný kočík. Poznáme ho ako 2 v 1 alebo 3 v 1. Obsahuje hlbokú vaničku pre prvé mesiace, povedme do pol roka. Áno. A potom športovú sedačku, keď už dieťa sedí. A tá verzia 3 v 1? Tá pridáva aj autosedačku, to tzv. Vajíčko. To sa dá často nacvaknúť priamo na konštrukciu kočíka. Aha. Veľká výhoda je, že ten kočík vlastne rastie s dieťaťom. To nacvaknutie vajíčka znie lákavo pre rýchle presuny povedzme k lekárovi. Áno, je to praktické. Ale nenaznačuje ten sprievodca aj nejaké úskalia, napríklad, že vajíčko nie je na dlhý pobyt dieťaťa? Presne tak, na to sprievodca upozorňuje. Je to riešenie na krátke presuny, nie na celodenné výlety. Na dlhší pobyt je vždy lepšia vanička, alebo potom neskôr tá športová časť. Jasné. No a druhým typom je čisto športový kočík. Ten je určený pre deti, ktoré už same sedia. Býva asi ľahší, obratnejší? Väčšinou áno. Niektoré modely sa dajú polohovať až do ľahu, ale pre novorodenca tá vanička poskytuje určite lepšiu ochranu a pohodlie. Rozumiem. No a potom sú tu tie golfové kočíky, alebo teda golfáče. Ne? Áno, ideálne na cesty, alebo ako druhý kočík do auta, na nákupy. Ale zároveň upozorňuje, že tá ich jednoduchosť znamená aj menší komfort pre dieťa a asi aj horšie jazdné vlastnosti v teréne, ne? Určite. Sú skôr doplnkom, je to praktický doplnok, ale nie primárny kočík na každodenné dlhé prechádzky od narodenia. Dobre, takže máme tipy a teraz tie detaily, ktoré často rozhodujú. Áno. Kolesá sme už načrtli, veľké nafúkovacie do terénu, menšie penové či gelové skôr do mesta. A ten sprievodca kladie fakt veľký dôraz na kvalitu odpruženia. To je pravda. To priamo vplýva na pohodlie dieťaťa, hlavne keď idete po nejakých nerovnostiach. Jasné. A čo hmotnosť a skladanie? Tam sprievodca radí vyskúšať si to naživo, však? Áno, určite, priamo v obchode, zložiť, rozložiť, zdvihnúť. A pomerať. Zmestí sa zložený do kufra auta, ide to ľahko, intuitívne. Lebo niekedy práve tá jednoduchosť manipulácie ušetrí strašne veľa nervov. Absolútne súhlasím.
A potom bezpečnosť. Tam nie je priestor na kompromisy, že? Určite nie. 5-bodový bezpečnostný pás je štandard. Spoľahlivá brzda, ideálne centrálna. A samozrejme, zhoda s európskymi bezpečnostnými normami. To by pri nových kočíkoch mala byť samozrejmosť. Dúfajme. A potom tie také možno drobnosti, ale vedia spríjemniť život. Nastaviteľná rukoveď pre rôzne vysokých rodičov. Áno. Veľkosť nákupného košíka, zmestí sa tam bežný nákup. Dôležitá vec. Striežka s UV ochranou a vetraním, prateľné poťahy. Presne. Práve tieto detaily, ako aj ten sprievodca naznačuje, tvoria ten rozdiel medzi kočíkom, ktorý len slúži, a tým, ktorý sa stane fakt skutočným pomocníkom. A patrí sem aj tu príslušenstvo, ako pláštenka, nánožník. Vieš, je fascinujúce, ako tieto prvky ovplyvňujú tú každodennú realitu používania. To áno. Takže, ak by sme to mali tak zhrnúť podľa toho sprievodcu, najprv zvážiť vlastné potreby a životný štýl, áno. Potom sa zorientovať v tých základných typoch a nakoniec venovať pozornosť tým kľúčovým detailom. Kolesá, skladanie, bezpečnosť a tie praktické prvky. Presne. A sprievodca ešte pridáva dať aj na ten osobný pocit pri výbere. Áno. Takže tá ideálna voľba je vlastne veľmi individuálna záležitosť. Presne tak. A možno na záver taká myšlienka, ktorú ten sprievodca priamo nerozoberá, ale tak nejako vyplýva z toho kontextu. Nakoľko samotný ten výber kočíka, vieš, toho prvého vozidla pre spoločné objavovanie sveta, môže podvedome formovať tie prvé zážitky a spomienky. Zaujímavé. Že to nie je len o tých technických parametroch, ale aj o tom, ako sa s tým kočíkom cítime pri tých prvých spoločných dobrodružstvách vonku.